Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry 7 Days to Die. Pobehujem tu naokolo, ja som natáčal už neviem koľko, 15 minút a zistil som, že vlastne nenatáčam video. Mám iba zvuk k tomu, takže poviem vám, čo sme našli. Zobudil som sa ráno v tom našom domčeku. V tom našom domčeku. A zistil som, že vedľa ten domek, čo sme tam videli, zelto cintorína, je akurát ten bunker, kde sme sa nedostali keď som začal novú sériu, to a potom hneď bol update a už sme sa ďalej nedostali. Takže tam sa pôjdeme pozrieť, keď sa nám tam podarí dostať musíme mať ale nejaké lepšie nárade, lebo minule sme to sa pokúšali dostať s tým kamenným a to není moc dobrý nápad. Hľadal som potom na šípy pierka a zistil som, že lepšie je strieľať alebo zabiť slepice, ktoré som našiel tunak na ceste, lebo dostal som z nich 36 pierok. Jedno drevo, tu mi je na nič. Potom som našiel túto cestu, po ktorej teraz pobehujem a snažím sa dostať nejaký lepší loot. Tak. Výborne. Konečne začnem tu zbiehať zombíci. Hej, to bol byť headshot. Je lepšie. Výborne. Začnem byť s tým lukom celkom dobrý. Počkaj, nekoho počujem. Dopačíc. Hej, nezložilo ho to. Tak. Dobre. Keď už nemá hlavu, to je istota. Nechcem ísť teraz moc ďaleko od základne. Hlavne, že som našiel ten short iron pipe, lebo to budem potrebovať na bellows. Viete čo, pôjdem ešte kúknúť sem. Tu sú stále autá po ceste. A budem potrebovať na bellows k forgeu. Ó, našli sme reperky, toto sa hodí. Horšie, že som nevidel ďalšie slepice. Nie, prešli sme o luk. Op, fuck. Počkaj, musíme si urobiť nový luk. Budem potrebovať pár tohtok. Wooden bow, craft. Sen sme už potrebovali lepší. Toto je všetko, čo som nazbieral zatiaľ ráno. Tak, dáme si. No, padni. Bože, ten má výdrž. Už je z neho jaký ihelníček. To trvalo. To sa hodí. Leather Duster, to neviem čo je. To sa ale hneď naučím, aby sme to nestratili. Super. Juj. Super, super, super. A toto je čo? Leather Duster, ukáž. To bude si lepšie, ako to, čo mám na sebe. Ukáž, keď tam na seba. Bunda. Yes! Teraz by sa mal hodili slepice, pretože sme vystrelali všetky šípy. Poďme ešte kúsok po tejto ceste a uvidíme, čo sa nám podarí nájsť. Tam je jeleň. Potrebujeme 20 kusov kože. Mám 8 doma, tuším, a 6 so sebou, čo som teraz ulovil. Áno, iba 6. Čiže ešte nám pár bude chýbať.
Spring, pružina, neviem na čo je, ale zoberme ju. Nejaký záhadný domek v pozadí. A tam sú tam ďalší. Takže tam bude mŕte zombíkov. Olej, to sa tiež hodí. Tam bude mŕte zombíkov a to nejsme teraz vypravení. Našli sme mesto. Alebo dedinu. Vidím, že tunak. Ho! Gaskan! Kopec. Kopec paliva. Našli sme dedinu. Našli sme dedinu. Chceme sa tu po nej prebehnúť. Zajac sa potrebujem. Tam je zombík. Tam je ďalší zombík. Ne, sem sa vrátime. Poďme späť. Mali sme vypratať veci, čo máme v inventári. A ideálne, keby sme ešte cestou našli nejaké slepice, to by bolo úplne super. Lebo na jeden šíp sa mi nepodarí zabiť zvieratá. Nič, poďme, tady je to. Zombík, slepica, nič. Náš... Aj, hladný som. Dáme si pastu. Tak. Chili. Myslím si, že nám podarí trafiť? Ne, on uteče. Ne, potrebujeme slepice. A dve som našiel cestou sem. Máme ešte nejaké pierka? Mám ešte pierka, no jasne. Ha! Ja som vedel, že tu z tej druhej som nespravil šípy. Dobre, takže ideme ešte loviť nejaké zvieratá. Som videl jeleňa pred chvíľkou. No, alebo môžeme s týmto smerom, ale tam bol zombík. Počkaj, tu je. Tesne. No, pečne ideš dopredu. Topačíc. Boom, headshot. Ha, je dole. Poď sem, Piggy. Potrebujem z teba kožu. Výborne. Meso vyhodíme. Máme doma a nechcem, aby nás naháňali zombíci. Potrebujem ešte jednu zviera dostať. Aby sme mali dostatok kože na Bellows. To tunak nie. Môžem sa vybrať priamo domov. A dúfam, že uvidíme niečo cestou. Ukážme si mapu, jak sme vlastne preskúmali oblasť. My sme tu. Tu je bunker. Do ktorého sa potom budeme chcieť dostať. Tu vyzerá, že je nejaká jama. Keby tam bola voda, to by bolo úplne super. Nemusíme ďaleko až tak... Ne, tu je jaskyný systém. OK, tam budeme asi ťažiť potom materiál. Neskôr. Kaž, nechcem tam zrovna pa... Wow. Tam to vyzerá, že železo alebo čo. OK, tam pôjdeme potom. Markneme, čo je tu. Samozrejme, že nič. Hľadajte nejaké zvieratá. Sa mi zdalo, že tu by som videl jeleňa. Či to sa mi len zdalo? Ne, nezdalo, tu je. Skúsme sa priblížiť k nemu, dáme mu headshot. Ak sa trafíme. Tu trávu, ale toho moc neuvidíme. Je ten blbec. Tu je. Stoj na chvíľku.
Počujem také kroky, predpokladám, že je zombík blízko nás. Ale nás nevidí. Kde ten jeleň? Hele, pierka. Možná tam bude vajíčko. A, ah, iba pierka, dobre. Kde ten spelstý jeleň? Tu je. Pomezaním. Trafili sme ho, ale... Kde je? Kam sa podiel? Ah, tam je. Poďme si ho uloviť. Ah, padol! Ha, ha, ha! Tam mu to chvíľku trvalo, kým mu došiel, že je vlastne mŕtvý. Daj sem, potrebujem kožu z teba. Super. Kompletne ho spracujme. Tak, ešte kusok. Daj to sem, dorazím ťa rukami, keď musím. Urobme si ďalší bone sheaf, craft, 18, dostatok, máme dostatok, to môžeme zahodiť. A môžeme si dať na oslavu jednu konzervu. Super, padáme preč. Vyrobme si ďalšie šípy. Čo nám chýba? Chýba nám malý kameň. Ľahká pomoc. Vyrúbeme to z tohto. Zatiaľ sme ani raz neumreli. Nechcem to zakríknuť. Tak... Kde to je? Tu je to. Dúfam, že ani tak skoro neumreme, lebo nechcem prísť zase o zdravie a staminu. Minulé nás to dosť spomalilo. Ale teraz musím povedať, že viem viacej, že čo robím. Tak, arrow... Alebo crossbow bolt, čo... môžem si urobiť crossbow? Niečo musím naučiť. Okej, okay, škoda. Takže arrow. Poďme si narúbať ešte trocha šutrov, budem ich asi potrebovať. To sa mi páči, že to sa to tak uberá. Už to nie tak, ako bolo, že sa proste rozpadol kameň. OK, to by sme mali. Myslím, že môžeme ísť smerom späť domov. Tento kameň sa určite rozpadne, počkať. A z tohto kameňa dostávame železo. To je zaujímavé. Takže asi je lepšie rúbať tieto šutre na začiatku, tieto menšie. Lebo dostávate z neho aj železo, ktoré môžete potom spracovať. No jasne, toto je lepšie. Kurník, to som si mal všimnúť skorej. Nevadí. Takže dorúbme toto. Budeme si potom môcť vystúžiť aj dvere. Aby boli pekné železné. Tak. Troška sa prehrievame. Ale to nevadí. Za chvíľu sa nám rozpadne sekerka. Musíme si urobiť lepšiu. Krompáž by sme potrebovali. Plop. Nie. Tools, to je ono. Toto som sa naučil, ale potrebujem tomu Forge Iron. Toto bude, že to je dobrá zbraň aj to na opravovanie a... stavanie. To sa hodí. Definitívne jedno z náradí, ktoré si spravíme. Keď budeme mať funkčnú huť. Dobre, naša cesta domov je tadeto, ale predtým ešte si zoberme nejaké drevo. Myslím, že keď zrubeme tento strom, tak nám to bude stačiť. Jednak budeme možno potrebovať rozšíriť našu základňu.
A taktiež, aby sme mali čím kúriť. Aj keď máme vlase... neviem, či ste videli, keď som to nahrával, alebo to ešte len bude vidieť. je tam ložisko... tohto, jak sa to volá. Nemôžem si spomenúť. No, coal je po slovensky čo? Uhlie. Je tam ložisko uhlia, hneď kúsok vedľa mňa. Vedľa baráku. Tak. A je to. A je to. Dobre. Dobre, máme drevo, máme kameň. Máme kože. Je tam je zombík, takže otočka. Pôjdeme to, že takto ho obehneme. Nemal by som stále šprintovať, mal by som udržovať si nejakú rezervu staminy, keby nás náhodou fakt zombie si začali naháňať. Aby som im mohol utiecť. Hop, stop. Pierka, vajíčko by sa mi hodilo, aby som si mohol robiť dobré raňajky. Smetí, čo v nich je? Olej. Olej sa hodí. Neviem síce na čo, ale určite sa niečo hodí. No, počkaj, udržujme si staminu, nejakú rezervu. Tam je ďalší zombel. Tomu sa radšej vyhneme, poďme okolo. Ej, do prčíc, behli sme do ďalších zombíkov. Koľko vás tu je? Jeden? Jeden? Jeden to dáme dole. Ó, není vás tu jeden! Clever girl! Dopačiť sa, trafil som. Môžete sa hýbať v jednej rade, tak to je ono. Dopačiť. Určite blízko, je blízko. Dobre. Niekto nám zrýchľujú. To bolo mimo. Padni, padni, padni. Jo. To bol headshot. Druhý headshot. To bolo mimo. To bol dobrý zasah. Ačkaj, nemáš niečo u seba zaujímavé? Nohavice. To sa hodí. Ačkaj, sme ho nezložili, to je zle. A škoda, sme ho dali dole. Voláte ma Robin Hood. Tak. Zombíkom bral a sebe dával. A tu som videl auto hore. A je tam ešte jedno vzadu, modré. Tak to by sme mohli preskúmať. Začnem sa prehrievať. Taká polná cesta toto. Nič super užitočné. Poďme domov, ešte by sme mohli dať toho jelenia. To som ho netrafil, že? A som si, že cestu ešte zotreme dole a spracujeme, ale... No, počkať. Zasa. Myslíš, že padne? Mohol by. Čakaj, ten sa zastavil. Myslím, že lahol. Nie, nelahol, ešte furt beží. Tu je ten bunker, lenže je tam milión zombíkov v tom vnútri. Už je dole, už je dole. Není. Zasekol sa, flbec. Vybavené. Počkaj, potrebujem ten shift, čo som si sem dal. Zase ten... Celkom vysoký level, 106. Čo je zase? Tentokrát si necháme meso.
Zobereme ho domov. Nejsme tak ďaleko. Tak, ešte troška. A je to hotovo. Výborne. A teraz domov, je to tady to, musíme to zobrať také L-ko, obídeme tento domek, kde je ten bunker a pôjdeme, obchádzam to preto, lebo teraz smrdím, že mám meso v inventári. Nechcem priťahnuť všetkých zombíkov môjim smerom. Tak, teraz týmto smerom a tu by sme mali naraziť aj na tie kusy. A kusy tohto. A počkať, keď sme už tu, tak môžeme tento šúter rozmlátiť, dostaneme železo. A na to uhlie by sme mohli ešte naraziť. A už za chvíľu je večer. Musím sa rýchlo otrpať domov. Dobre. Aha, prší. Je, čo sa deje? 5%, 6%, moknem. Aha! Aby sa nezmokol, neprechladol a nezdochol. Rýchlo doťažme toto a poďme domov. Do sucha. Uvaríme si nejakú baštu. Ak sa podarí. Horšie, že nemám vodu. Nikdy som to nevidel. No, sme prišli na to kašľať. Na to, ideme. Dá sa zbierať dažďová voda? Musíme zistiť. Tu je to uhlie, čo som spomínal. Tu a ešte tam. Musíme zistiť, či sa dá zbierať dažďová voda. To by bolo super. My sme dali takú plachtu. Počkali, kým by prešalo, to by natieklo do nejakého vedra, alebo do nejakého nádrže. To by bolo super. Lebo jediné, čo ma trápi, že som nevidel nikde zásoby vody naokolo. Dá, sme doma. Konečne. Dáme si to sem, čo nebudeme teraz potrebovať. A tu máme jednu vodu, to si ešte nechám. Uhlie, iron, stone, to si nechám, toto nemusím tu mať. Short iron pipe, to potrebujem. No a poďme pozrieť, či môžeme spraviť to bellows. Bellows, môžeme. Krap. Počkáme, kým sa nám to dorobí a pozrieme sa na forge. Potrebujeme... Á, lamp of clay nemám! Ja som vedel, že niečo som zabudol. Nevadí, ale to nájdeme niekde, naokolo. Ale asi až zajtra, lebo teraz už je dosť neskoro. Ale to sme postúpili, to som minule strašne dlho hľadal. Môžeme si urobiť sviečky. Keď si zoberme to sádlo... Ten animal fat, potom... Tak, myslím, že sa dá spraviť sviečka z toho. Tu je. Candle. A nie, tallow. Počkať. Potrebujeme tallow. Aha, potrebujem jednu z týchto vecí. Grill a podobne. Kruci. OK, nevadí. Jenže zase, že nám prší. Áno, prší nám donútra. Nevadí. Dobre, odložíme si totok, aj totok, aj totok. No, feather si zoberiem. To si dám asi na seba, toto bude lepšie, ak čo mám. Kaš. A nie, toto, inventory, krá, toho som chcel. Momentálne mám na sebe, tieto majú... Waterproof 5... Light Armor 1, Tailoring 2, a toto sú čo? Tailoring 2. Durability 50 z 81 versus 74 4%. Toto je lepšie. Toto je lepšie, toto si iba rozoberem. Máme, že scrap. Ostatné je v pohode. Toto sa dá opraviť? Počkajte, čo potrebujeme na opravu? Repair. Počujem zombíko za sebou.
Teda nie za sebou, ale vonku. Oh fuck. Kam ide? Do pačic, kopec ich sem ide. Nie, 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 nie. Nie som doma. Nie som doma? Nikto ste nevideli. Nie, nie, sú hneď za dvorami. Hneď za stenou. Oh shit. Nie, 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 nie. Oh shit. Áno, je tam, áno, je tam. O bože, o bože. niečo rozbijajú tam vzadu. Jeden je za dverami. No to je len deň 2. Ale myslím, že sme v bezpečí, nás nebudú vidieť. Tam rozbijajú niečo železné. Dúfam, že sa dobijajú do tej krypty, aby sme to potom mohli vylutovať, ale no neviem. Čo, ostane to takto čupeť, nebudem sa hýbať až do rána. Tak držte palce. Tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!